Vítajte pri dnešných novinkách o FC Chelsea. Chelsea prehrala v prvom zápase semifinále Carabao Cupu proti Middlesbrough 1-0. Middlesbrough sa pred polčasom ujal vedenia cez Haydena Hackneyho. Cole Palmer z Chelsea mal v prvom polčase niekoľko šancí, no nedokázal ich premeniť. Middlesbrough utrpel skoré zranenia dvoch hráčov, no Chelsea to nedokázala využiť. V druhom polčase sa Chelsea snažila rozobrať odhodlanú obranu Middlesbrough. Napriek dominancii v poslednej polhodine Chelsea nedokázala vyrovnať. Druhý zápas sa bude hrať na Stamford Bridge a Chelsea potrebuje vyhrať, aby postúpila do finále. Manažér Mauricio Pochettino pripísal prehru chybám, ktorých sa Chelsea dopustila najmä v prvom polčase. Pochettino povedal: Je to také ľahké vysvetliť. V prvom polčase sme urobili niekoľko chýb a boli sme za to potrestaní. Vytvorili sme si veľké šance, ale nedali sme gól, neboli sme dostatočne klinickí. Je to tak jasné. V druhom polčase sme dominovali, no nevytvorili sme si dostatok šancí. Middlesbrough si samozrejme zaslúži uznanie. Je to prvých 90 minút, prvý polčas nerozhodného výsledku, ale prehrávame 1-0. O 2 týždne nás čaká druhý zápas a musíme si byť istí, že dokážeme vyhrať zápas a postúpiť do finále. To je náš cieľ. Todd Bailey a Behdad Ekbali sú ochotní investovať počas januárového prestupového obdobia v nádeji, že sa im podarí zachrániť sezónu, ktorá bola doteraz obrovským sklamaním. Blues majú údajne veľký záujem o útočníka Neapola Viktora Osimhena, ktorý má výkupnú klauzulu vo výške 103 miliónov libier, pričom Nigeríčan je otvorený prestupu na Stamford Bridge. Hoci ide o dohodu, ktorá by sa pravdepodobne uskutočnila až v lete. Ian Madsen podpísal z Chelsea novú zmluvu platnú do júna 2027, ide o predĺženie o 2 roky a bude obsahovať výkupnú klauzulu. Tá bude platná od leta 2024. Madsen odletí do Dortmundu, aby sa pripojil k Borussii na hosťovanie. Poplatok za hosťovanie je 2 milióny libier. Možnosť trvalého prestupu sa momentálne neplánuje. Pred oficiálnym vyhlásením sa to však môže zmeniť. To je pre dnešok všetko. Ďakujem vám za sledovanie tohto vydania Chelsea Daily News. Nezabudnite dať like, zdieľať a odoberať náš kanál a sledujte nás na sociálnych sieťach pre ďalšie novinky o Chelsea. Uvidíme sa na budúce a nezabudnite nechať viať modrú vlajku vysoko.